Takže, zdravím vás späť na tomto kanáli. V dnešnom videu sa pozrieme na to, čo je diverzifikácia a ako by sme sa mali poriadne diverzifikovať. Prosím vás, dajte like, podporte tento kanál, podporte chalana, ktorý sa snaží ľudí naučiť, ako narábať s peniazmi, ako dobre investovať, ako si zlepšiť našu finančnú situáciu. A čo určite nepomôže len nám, ale určite to pomôže našim rodinám, našim deťom. A našim deťom dáme aspoň lepšiu štartovaciu dráhu k tomu, aby neboli v živote stratení, čo sa týka peňazí, čo je jedna podľa mňa z najdôležitejších tém dnešného sveta, ktorého nedostatok informácií alebo vedomostí vytvára tie najväčšie problémy tohto sveta. A tým, že dáte like alebo koment, tým vlastne potlačíte tieto videá ďalej, aby bola väčšia šanca, že viac ľudí na to klikne a naozaj sa dá na to investovanie, naozaj zmení tú finančnú situáciu a to myslenie ohľadom financií. Tým pádom si môže zmeniť svoj život, život svojich detí, život svojej rodiny. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. Poďme na to. Takže diverzifikácia je, keď kúpite investíciu, ktorá by sa mala správať inak v rozličných cykloch trhu. V jednoduchosti je to možnosť, ako lepšie manažovať risk. Koncept diverzifikácie je, ak je vaše portfólio zložené z rôznych druhov investícií, čím zlepšíte zisk a zmenšíte riziko. Čiže namiesto kúpenia akcie jednej firmy, kde váš pohyb portfólia závisí 100% na jednej spoločnosti, môžete kúpiť dve rôzne spoločnosti a tým rozložíte vyváženosť vášho portfólia. Otázka je teda, koľko pozícií by sme mali držať, aby sme sa poriadne diverzifikovali. Na túto otázku bolo spravených strašne veľa štúdií a všetci sa všeobecne zhodli, že by to malo byť okolo 20 do 40 pozícií. A tu môžeme vidieť graf, ktorý je častokrát používaný profesionálmi, ktorí sa venujú manažovaním portfólií, aby lepšie ilustrovali výhody diverzifikácie. A tu máme niečo, čo sa volá systematic risk. A to v podstate znamená risk trhu, ktorý už nemôže byť diverzifikovaný. Goal diverzifikácie je čo najviac eliminovať tzv. Unsystematic risk. Ako môžeme vidieť, čím viac investícií pridáte, tým viac sa približujeme k tejto čiare. Ale taktiež môžeme vidieť, že výhoda pridávania viacej pozícií je už potom minimálna. A keď zvážime teda, že musíte analyzovať každú vašu pozíciu, tak by sme sa mali diverzifikovať tak, aby sme to zvládli. Inými slovami, čím viacej pozícií držíte, tým je náročnejšie držať podrobný prehľad o každej jednej, tým zväčšujete riziko, lebo zmenšujete kvalitu analýzy. Čiže čo vlastne spraví portfólio diverzifikované? A toto nás privádza k slovu correlation. Correlation znamená, ako presne sa určitá investícia pohybuje v závislosti k vášmu portfóliu alebo v závislosti celkového trhu. Inými slovami, ak investujete do 20 spoločností, tak by nemali byť všetky z toho istého sektoru. Čiže diverzifikovať sa môžete napríklad sektorom, môže to byť napríklad finančný, zdravotnícky alebo technologický sektor. Ďalej sa môžeme diverzifikovať krajinou, čiže môžete investovať do Ameriky, do Číny, Európy. Potom sa môžeme diverzifikovať inými typmi aktív. Môžu to byť akcie, dlhopisy, komodity, bitcoin, nehnuteľnosti. Takže toto bolo všetko pre dnešné video. Ďakujem krásne a prosím podporiť tento kanál lajkom a odberom. Prajem krásny deň, dovidenia.